Ľudia, takže v dnešnom videu si spravíme ten tutoriál na tie nálepky, ktorý ste vyhlasovali, že budem. A mám tu aj špeciálneho hostia. Takže moja sesternica. Čauky. Čauko, hej. Budeme robiť nálepky. A áno, mám tu jednu novú, takúto kačičku. A dneska ešte uvidíme, čo budeme robiť. Hneď vám to oznámime. A môžeme sa asi pustiť do toho, ne? Áno. Dobre. Takže, ide sa na vec. Najprv si zoženieme vec, takže papier. Ešte nožničky. Lepiaca páska. A ešte aj farbičky. No a samozrejme nesmieme zabudnúť na dôležité veci, ktoré nám treba pri ceruske. A to sú guma a struhadlo. A to je všetko. Takže môžeme začať tým, že si ako vyznačíme nejakú časť na tom papieri, spravíme si tu poriadok, ne? Áno. Takže nálepky musia byť vlastne také, aby sa na tú pásku zmestili, ale tak, aby tu ešte trochu aj ostalo, lebo hej, to bude potom tak no, držať tá páska, hej, že proste musí tam to vlastne byť takto v strede. Keď to chcete veľké, no tak musí tam byť až 2 pásky, takže zbytočne podľa mňa minúta páska, hej, takže spravíme si poriadoček, papier. No a teraz si pozrieme, čo vlastne budeme robiť. Takže tu nám môj host kreslí motýlika a ja budem kresliť Ginu zo K-pop Demon Hunters, yes. Dobre, takže moja kresba bude vyzerať no, obrysovo takto, super, no. Za chvíľku, hneď teraz. Viete, takto vyzerajú naše nálepky, ešte ich ideme vyfarbiť. Počkajte, mne sa veľmi nevydaril a keď sa vám páči, tak dajte like. A keď nie, tak dajte koment. No. A samozrejme zabudnite dať like a odber. A to, vďaka čomu pozeráte toto video a je také pekne zostrihané a sú tu všelijaké možné super vecičky, tak za to môžete vďačiť mojej sesternici. Ona mi videá aj striha, aj edituje, takže za ňu dajte odber, zaslúži si to. Dobre, môžeme pokračovať. Takže môj host sa rozhodol, že bude vyfarbovať týmito fixkami. Ja budem vyfarbovať týmito farbičkami. Takže môžeme sa pustiť do toho. Jej! Alebo s tým začneme vlábik trošku. Začneme s vlasmi, ty máš tak najviac, jo? Vlasmi? Dobre. Takže vlasy sú hotové. Môžeme spraviť. Takže tak. Takže na to nám bude trebať ružovú, červenú, ja veľmi zrejme rovnako, a telovú. Wow, to vyzerá ako dobré, mi to telové. Takže pustíme sa na to. Počkajte, dajte to nie. Spravíme akože čari malý fuk. Aký čari malý fuk spravíme? Takéto, že... Takže, pery asi máme, trošku sa mi nepotarili. To samozrejme nevadí, lebo ideme na oči. A oči budú vyzerať takto. Tak, oči sú hotové. Ja viem, trochu až veľmi tmavé, ale to je celkom v pohode. Potom to ešte jedno uskrieme. Takže teraz stavíme pôď. Áno, jej! Robíme to takto. Jej, Gino je hotový. Motýlek vyzerá takto. A Gino takto. Wow. Ideme teraz toho spraviť nálepky, to tam zaujímavejšie. Ide nastaviť tá farba. Akú farbu chceme? Tyrkysovú, že? A u Tyrkysova tu neexistuje, ale môžeme skúsiť. To čo je za muchu? Jaká mucha zase? To nie je mucha, to je osad. Taká môže byť, teda vyzelená. A toto sú ona. Toto je naša ďalšia pomocníčka, moja sestra Meliska. Poď ahoj. Jej! Máš. Mám? No hej, toto dobrá. To je dobrá, Meli. Super. Nebo bude to vyzerať trochu inak. Dobre, takže, môžeš sa na to pustiť. Takže ako prvé si to tak pekne
odstrihneme, ale bude tam taká mini čiarka, ako je záleží na vás, ako to chcete. Ale ja zvyknem tam dávať ešte takú bielu čiarku, ako pri väčšina. Takže ide sa na vec, ide sa strihať. Cvak. Najprv vystrihneme podľa čiarok, keď tam vôbec nejaké sú. Juj, dúfa do lázo. RIP Giru. Ideme pre ňu, ideme ho zakopať do rumínho života. Veru, no. Máme aj rumy, ale rumy už odcestovala tak preč. Takže, najlepšie ideme na rýhnutie. Ja to robím tiež poprvýkrát a mám to tak robiť. Tak ty to vlastne tak ako keby postriháš, ako ti to vysvetlíme. Tak tu máme ukážky. A to vlastne tam sú iba taká mini čiarka, hej. Aj tu je taká mini čiarka, aj tu. No tu je trošku vedebrí čiarka, aj tu je taká taká čiarka. Takže takto približne. Áno. A prepáč, že som tak toho nevydávala videa. No nemala som veľmi dobré nápady, ale verte mi, teraz prídu veľa videa. Bude výlet v zoo, bude toto a možno ešte dačo. To bude prekvapenie, presne tak. Ukáž, ako sme na tom. No, nevyzerá to v tom najlepšom, ale... Super, to je podľa mňa. Proste, a ideme na... Oj, Ginu. A ideme na Ginu. Dobre, je to strihať Ginu. Takže Ginu sa strihá. A konečne není ryb. No, hej, našli sme ho. A keď to robíte, tak vyverte žiadne stres, ale no streso, jasné? No streso. Nejde o život, môžete to ešte niekoľko prekresliť. Takže, pohode. Mne sa to najlepšie robí s ceruskou a farbičkami, ale niektorým ľuďom sa to dobre robí. Iba do pivnice. Tu je motýlik. Aha, nožičky. Asi také približne, lebo ten motýl je malý. Aj také, no. Také môže byť, no. No patrne, potom sa ti skrúti, tá paska je veľmi nebezpečná. Dobre, počkej, tak to tam... Jezu, ona ma počúva, ja neuverím ľudia. Hop. Je to? Je si to prelepí. Ty! Ja ťa tu nechcem, aby si sa mi skrúťala. Dobre. Ty poď, však aj takto potom obstriháš. Okay. Nech sa páči. Lepec potom si zoberieš na lepku domov? Áno. To to nevedí. Nie, zober si kľudne a tu. Čuj! Až na lepiek. Môžem? Jasné, držím. A ako to bolo rýchlo, cvak taký. Hej, taký pekný cvak. Počkaj, nie. Lepiace musí byť naopak. Z tej vonkajšej strany musí byť lepiace, hej. Prosím ťa, pomôž mi. Jasné. Toto ja nezvládam. Joj, help me. Naopak. Však mám? Toto to lepí. Hej, aha, dobre, sorry. Supíš, je to. Nie. Tak je to v pohode. Dobre, teraz to obstriháme. Obstrihaj. Sa bude ťažko strihať. Ako nemusíš úplne presne tam držať, kde to bude ako totál, dobre? Nebude, práve že mne sa to veľmi ľahko striha, hej, že taký ľahko to ide. A tak ďalej od toho motýlika, nech to drží, hej, tá paska. Ináč tento papier nie je normálny, hej, ten je taký masný. Ako keď proste máte nálepky, no a z tých nálepek máte taký papier, no tak tento je taký masný, hej. A môžete na to ešte použiť aj alobal, hej, na pečenie, ten taký hnedý, hej. Všetci poznáte. A teraz to nalepíme napríklad túto. Áno, tu je tak. Áno, nevychádza to, my tu potom ešte dáme na takú inčiu, keďže si to bere náš host domov, tak nebude to úplne tuná. A lúčime sa s vami, nezabudnite dať odber a like a do komentov napíšte, či sa vám tieto nálepky páčia. Áno, čaute. No a ešte sme na to skoro zabudli. Sa s vami lúčia aj naše jašteričky. Jej. Ježiš, ja sa jej bojím. Neboj sa. Ona sa tak krúti strašne, naša Lily. To je Lily, hej. Lúčime sa s vami. Čaute. Pa.